Dámy a páni, vítam vás dneska už konečne u tretieho videa. A ako ste mohli z tohto nádherne prerobeného intra, akože tá hra je trošku logy, čo nevadí. Ale už konečne som u tretieho videa a konečne som sa dneska rozhodol, že idem natočiť nejakú sériu. Natáčam to pomerne večer, takže asi... Tak, a čo ste si tiež mohli všimnúť, je konečne to, že som si kúpil nový mic. Tak, yeah. No nič, ale dneska toto video bude hrozne zaujímavé, akože rozhodne vám tu pridám hudbu do pozadia, pretože väčšinou keď hry majú pozadie hudbu, tak akože není to ono a tu počujete, že hudba žiadna není. Tiež dneska vám oznámim kopu nových kámov, vecí, ktoré sa pre vás chystajú a ktoré rozhodne budete chcieť. A také veci, takže akože reálne sa máte dneska na čo tešiť. Reálne dneska dostanete aj nejaké líky na nejaké veci, na nejaký progres z mojich Discord serverov a zároveň od toho, že čo vlastne ešte mám tento rok v pláne. No ale už toto nebudem obkecávať, pretože už sa pustíme do hry. Hey, you're finally here. Teda awake. Kam ja som? Takže to je nejaký borec a papagaj. Hovorí, že už sme konečne hore. Takže nice. This thing beat you up so badly. Okay. Do you still remember your name? Jasne, že hej. Amigo. Hola amigo, ¿tienes unas monedas? Lo siento hermano, no tengo nada. Pero tengo estas hamburguesas con queso, amigo. No quiero una hamburguesa. Por favor, amigo. ¡Me chupar el pene! Ja si dám Vox. Dáme si to podľa kanála, neviem, či to na kanál mám malé alebo také, ale skúsime. Dúfam, že to pôjde. Vox SK, are you sure? Yes, I am. Vox SK, remember what we here for anomalies, sea monsters, time portal? Do you still remember? Kamo čo? Úprimne, ako som si myslel, že táto hra bude celá o chytaní rýb, tak som nevedel, že je akože tu bol nejaký anomálie, time portal, čo? The same thing again, I remind you. Disturbing information about unusual sea creatures is coming from all over the world. Huh. We need to reach out to local people and investigate. We don't have much time. Investigate. Jasné. The professor is counting on us, Vox SK. Kto je profesor? What? Oh. Hello there. Ok, ale toto je lepšie, než som si myslel. Akože úprimne hrával som túto hru kedysi, ale toto to nebolo. A akože môžete si všimnúť, že tá hra proste akby má také... že tie steny sú hranaté, hej, ale ono prevažne táto hra... Not bad hudba. Máme batoh. Máme equipment. Nice. A je to papagaj. Listen, Vox Sky, I know it can be a bit confusing, but don't worry, we handle this mess together. Kamo, ja som si tu pred chvíľou spavnul, jak mám vedieť vôbec, čo sa stalo. A jak mám byť z toho worried, respektíve. We'll start with something simple. Okay. Let's fix the wardrobe so you can change your clothes. We just need 2 planks and piece of cake. And just kidding, just the planks. Okay. Planks are scattered around the ice island. You find them easily. Okay. Takže papagaj nám tu povedal, že budeme potrebovať... My fakt ideme opravovať screen. OK.
Je to hra o chytaní rýb, áno? Gay! Kamo, my sme tu reálne postavili. Čo je na levelu 3 a 2? A nemáme žiadny outfit. Collection. Žiadnu collection nemáme. Máme aspoň nejaké čapky? Vlasy? Kamo, máme aspoň vlasy. Wow. Ani fúzi, ani farbu. Bezia gang. Asi takto to bude vyzerať lepšie, akože. S tým tričkom to vyzeralo docela... To je docela fešák. Akože taky bolo vyzerá jak... Taky bolo vyzerá jak keby to... Jak keby to bol Steve, ale okej. Chápem, my tu máme proste inventár. Neviem, prečo tu nazbieram viacej plenkov, pretože... Boh vie, čo bude chcieť ešte opravovať. Kamo, ale toto tu nebolo, vole? Toto ani jedno z tohto tu nebolo. Oni ten celý ostrov upravili. Bo, aby ste pochopili, čo vlastne všetko tu bolo. Tak ona tu bola tá loď, bolo tu aj to... To je akože, tú hru som hral predtým, hej, ale ani ten papagaj tu nebol. Koko sa volá, ok, tak ho budeme volať Koko. Tak, Koko, čo nám povieš? Well, now you look great. Are you sure? You can always change your style. Ok, to je dobré vedieť. See that old boat in the middle of the island? That's our chance to get out of here. Let's rebuild it and see if it stays afloat. Mám pocit, že tu parkoval Megalodon. Lebo už keď sa na to tak pozrite, tak vyzerá to, že ho tak zaparkoval, no. We need wood again, but hey, that's your specialty, right? Aha. Moja specialita je branie dreva, aj keď hrám hru o chytaní rýb. Znie to logicky. Gather everything you can find on the island. No už niečo sme nazbierali. A je tu treba 3 plenky. To sa môžeme rovno nahádzať. A ono sa to... Ty vole... Get off the island. Čo tu máme? Môžem si to pozrieť? Still setting things up, come back later. Akože nemôžem predávať. What? Koko. I think you just built a fish market. Now we can sell our fish once we catch them. Takže Megalodon vlastne naboral loď a vznikli z toho. Ne. Ja vlastne ani neviem, čo sa v tejto hre poriadne deje, ale akože zatiaľ akože sa mi to mega páči. Akože aj keď to má byť hra o chytaní ryb, ale prevažne tu zbierame drevo a opravujeme starú rozpadnutú skriňu, kámo. Jo, to dáva zmysel. I think you just built a fish market. Now we can sell our fish once we catch them. Aha, takže tam budeme vlastne ako predávať to, čo chytíme. Nice. But we still like a functional boat. Okay. Got it. Up here. It's an old sunken boat. Ja neviem, či to po anglicky bolo. Stíšim asi tú hudbu. Let's rebuild the pier to reach it. Rebuild the pier. OK. Mám pocit, že tu bude chcieť ešte viacej dreva. Mám taký feel. A mal som správny feel. Pohybujeme to... What? Aký máme presne dreva, koľko potrebujeme. Zatiaľ sa mi táto hra akože mega páči, neviem čo bude ďalej. A akože čo tu ešte nás chystá, ale chcel by som z tejto hry spraviť akože docela OK, trošku to laguje.
Ale to nebude robiť taký problém, možno akože keď zvyšovali tú grafiku alebo také veci, ja neviem. Čo sa to niekedy budeme v ohni? Ja horím, vole! Ja horím! Ja horím! Kamo! Voda! Voda! Vole! OK. Už sme to pochopili. Oheň tu funguje rovnako ako skutočný. Dobre vedieť. Čo nám povedeš ďalej, Koko? Good job! Áno. Dobrá práca, ja. Thanks to you. The PR looks great. Did you notice the old sunken boat at the end? We need to fix it. We need a lot of wood, so gather everything you find, even if it looks like a stick. It might come handy. And bye. OK. Ja sa teším, kamo, keď tu budeme konečne chytať ryby a nie len počúvať Koka, ako si tu vypráva sám pre seba, vole, a robí si absolútne zo všetko predal. OK, poďme opraviť loď. Vole, ono to bolo vraky ako hovado a my sme z toho spravili doslova člník. Here I come. Oh, here I come. Oh. My sme spravili z tohto toto. OK, ja sa nejdem sťažovať, no? Ideme... Koko, chceš ešte niečo? Hooray! Our boat is like new. Now we can head out to the deep waters and find out what really happened here. OK, keď povieš. Kamo to nohy. My tu vlastne môžeme aj plávať, ale ja neviem. Pretože predtým to bolo tak, že proste ste sa už rovno spavili pri ostrove. A proste celý ten ostrov fungoval tak, že ste tu nemohli ani behať. Proste to ste mohli iba akoby sa len tak posúvať proste akoby prstom a proste klikať na jednotlivé budovy a tak, hej. A chodili vám tu ľudia akože takí návštevníci, haha, chápeme sa. No ale konečne sme v lodi. Môžeme driftovať? Kamo, ja môžem driftovať. Jo! OK. Poďme späť. Neviem, kam nás to zavedie, ale očividne ideme asi prejsť z tohto ostrova. Ani toto tu mimochodom nebolo. Akože ja som tú hru hral asi tak minul... Kam to logo? OK. Ale toto si pamätám, toto si už pamätám. My sme... Paradise Island, alebo také časy. Yes, kamo, ten ostrov Čech si pamätám. No tak nič. Cap Slampy. Slappy. Cap'n Slamp... Budeme ho volať kapitán. Áno, v tejto sérii ho budeme volať iba kapitán. Alebo Slappy. Neviem, čo má s okom Slappy, ale... Fajn. Wow, did you see that monstrosity? Myslíš tej obrovskej siluety žraloka v vode? Jo, všimol. My name is Slappy. Ready to begin biggest adventure? Kamo, jak tu bude každé NPCčko takto rozprávať, tak reálne asi na to najmä Google. Aby mi to prekladal tú hru. There is a monster in these waters that is almost impossible to find. Help me with a few things and I tell you more. Let's start with simple quest. Catch 3 fish and bring them back to me. I've marked the best spot on the map to make it easier for you. Just follow the proste bojky and a nájdeš ich. Good luck. Fajn. Takže čo teraz? OK, takže hodíme
naduriadne preto. A teraz čakáme, lebo ono to akoby... No a teraz ťaháme. Ja si nechcem na video zapínať vibrácie, lebo ono je to potom strašne rušivé na video a vám to vadí, akože mne to pomáha. Oni zmenili aj na... Oni zmenili ten na dark. Kámo, to je cool. Mám XP. Ináč to sa zbierajú XPčka, to som zabudol. Tu hodíme ďalšiu. Tento diel ináč bude kratší, pretože natáčam ho za prvé večer a po druhé nechcel sa mi proste... Je to proste úvodný diel, hej, a na konci ešte budete mať proste takú menšiu vec možno do mňa, ak to tam strihnem, neviem, možno to nájdete priamo na ďalšom kanále. Záleží na tom, čo urobím. Ale však uvidíme. Kamo. No fish hook a... Ok, chápem. Throw in front of fish. Kamo, pokoj, ja to chápem, vole. Nie som dement. Ok, poďme znova. Ok. 1, 2 a teraz na 3, že? Presne. Najlepšie na tejto hre, že stačí ono iba v podstate kliknúť, ale vy si proste vyberáte miesto, kam proste nahodíte, čo je mega super. A 2 XPčka a zase väčšia váha. 5,90 kg, čo je na tejto hre super, že reálne tu vlastne akoby... vlastne ide tu prevažne o to, že zbiera sa tu tá váha a tá váha potom čím viacej váhy vlastne máte, tým lepšia ryba to je, napríklad toto už je dvojhviezdičková ryba proste. Toto bolo aj predtým mimochodom. We did it, how exciting. No, bolo to zaujímavé. Jakože poviem vám, že to budú asi o dosť zaujímavejšie veci. Ale zatiaľ si myslím, že táto hra je pohode a vyhovuje mi. Akože tá grafika nič moc. To sa akože uznáva. Ale dobre, poďme na to a nech stihneme ešte nachytať čosi. Wow, nice catch. You are awesome. Take this phone, use it to view information about all the species you caught. Let's touch. What? Now go to helicopter and fly to your island to sell fish. When you finish your business, come back to me. OK, takže tu sme sa v podstate naučili proste chytať ryby. Ale kamo stále nechápem proste čo tu je. Proste tu hovorí aj ten Koko, aj ten kapitán o nejakom proste akoby príšerách vole, alebo také čosi. Akože viem, pamätám si, že tu možno predtým čosi bolo, ale nie, pamätám si to úplne. It's beautiful. Koko. Jo, a to nám to už ukazuje. Dish and then Ted purchase. OK. Ináč máme 900 coinov, to máme normálne? Ja som čakal, vole, že keď sme sa utopili, tak budeme akože hento, vole, ale... OK. Fly with Bob. To je nejaký Bob. Ináč, ja si to asi dovolím trošku upraviť hudbu. Aby som vám mohol do pozadia pustiť hudbu. Jo, už lepšie. OK, ja vám tu do pozadia pustím hudbu, akože ja to budem mať extrémne prázdne, mne sa toho lepšie hralo s tou hudbou, ale povedzme si to úprimne, tá hudba tu nie je nič moc a keď tak tu hodím hudbu z BTD6. Flying Bob. Travel Agency. Ináč tu máme všetky tie nové... To je Amazonka, Thailand, Scotland. Kamo, oni to boli iba Paradise Island, Great Lakes, Costa Rica, Aljaška a Austrália a Scotland, Thailand a mal som museli pribudnúť. OK, to je cool, to sa mi páči.
To sa mi náhodou páči. OK, ale čo si už určite všimli je na to, že Unlock Destination. To za prvé tak budeme si odomýkať destinácie, ale sami vidíte, že toto bude nadlho a čím mám pocit, že v niektorých lokáciách je menej rýb a v niektorých zase viacej. Tým pádom táto séria asi bude dlhšia a tak. Koľko natáčam vlastne? Už 20 minút. Ešte to potiahneme nejakých 10 minút a potom by som to asi už ukončil, pretože nechcem ten diel robiť zbytočne dlhý, potom vlastne akby nestíham to strihať a také podobné veci, proste je to strašne zložité, áno. Ale čo ste si proste všimli je proste to, že sa platí proste za to, keď chcete si cestovať, akože to dáva zmysel. Kamo! Jak tam je proste zavešený kamo za tou helikoptérou. To je borec. OK. Ináč, to sú už hráči. To som ináč zabudol na to, že to tu je. A čo je toto? Info, the monster remains hidden. Complete the task to face it. Jo, to vám proste skrie príšery. OK. Capslumpy. Ahoy, my friend. I hope you still remember how to fish. How to catch fish. Bring me any fish and I reward you with some coins. Are you interested? Yes, I am. All you need to do is catch one fish of any species or size and bring it to me. Of course. Ja sa nadím proste. Pay attention now, this is important for information. Look for clues of fish activity on the water surface to find a school. I marked nice spot for ya. Yeah. Kto tie dialógy pre tie NPCčka vymýšľal? Teda monológy, kamo reálne. Nedá sa to čítať. OK. Tam máme zase vyznačený spot. Ale keďže už tak nejak vieme, že tam sa asi chystajú Bluefish Point. Jo, ináč proste za každým, keď máte mapu, je akože takto proste mapu, tak za každým, akby každé miesto je nejako označené, napríklad toto budú Dark Waters, mám pocit, alebo East Waters. Dark Water, yes. A proste jednoducho v jednotlivých lokáciách chytíte proste iný typ ryby. Čo je mega zaujímavé a čo sa mi mega na tejto hre zapáčilo hneď ako som hral. Keď reálne proste tu beháte, kámo, po celej tej mape preskúmávate. Táto mapa není až tak zaujímavá, ešte to, proste jednoducho je to proste iba takáto mapa, ale počkajte si na iné, kámo, mapy. Reálne napríklad tá Amazonka možno bude lepšia, alebo na Amazonke som nebol. Bol som na... V takej lesnej, Great Lakes, áno, Great Lakes, tam som bol. A tam je to mega, kámo, tam je to akože hrozne super mapa. Za mňa na chytanie ryby, akože môžete tam chytiť aj bobra. Ale, no, ok, už toho keď sa vám dlho, už ubehlo akože kopu času, tak poďme ešte chytiť časy. A klasika proste nahodíte. Počkajte si. 1 2 a poďte na trťu. Bluefish Point. Teda, Bluefishka. 4 kg. Nice. I think we completed task. To je super, že sme completili task, ale ja chcem money. Reálne Bluefishky sú proste easy money za mňa. Takže v tejto hre sú za každým na nejakej mape proste easy proste money. Dokonca 2 XP. Tak to nice. Kamo, Koko, ja viem, že sme completili task, lenže ja chcem viacej rýb. 1 2, dokonca na 2. Ale to bude podľa mňa menšia. To bude mať 3 kg. Kámo, jaký typer zo mňa? Áno, Koko, áno, viem, my sme completili task, ale ja potrebujem proste chytiť ryby.
Jeden. No tak to bude extrémne malá, kamo, keď sa chytila na jeden. Alebo nie. To je asi jedno. Ešte chytíme jednu a popredávame ich potom. OK. To bude za mňa pekná, ťažká. Prosím, 3 kg bolo 1 XP. Fajn. A máme plný batoh, takže poďme hen tam. K tomu kapitánovi, alebo kto to je. Have you caught that one fish for me already? Tu máte jednu bluefish. Počkaj. Ja mu bez tak dám najväčšiu bluefishku, kamo. Toto je triky, že vás tu nikdy nedajú len to. Počkaj. Ja si chcem nechať najväčšiu bluefishku. Táto má 4 kg, tomu nedám. Táto má 4 kg, tomu nedám. Táto má 3 kg, tomu nedám, tomu dám. Táto má 4 kg a táto má 3 kg, ktorá bola menšia. Táto. Takže si to takto pekne vymeníme. A dáme mu tú najmenšiu rybu, sorry, ale proste chcem profit. That wasn't so hard, was it? Was it now? Here's your reward of 74 coins and some XP. Visit me again for more quest rewards and useful tips. Nice, free money. Ešte to nejakú dobu potiahnem a potom asi končím, lebo to natáčam večer a nechcem tie prvé diely z tejto, a nechcem prvý diel z tejto série točiť úplne po hento a hlavne sa tu nechcem pošiť do vecí, ktoré by som sám akože ešte nechcel. Samozrejme nebojte sa, popri tejto sérii sa budem snažiť natáčať aj iné hry. Nebude to také, že proste jednoducho pokúsim sa natočiť iba niečo. Ale pokúsim sa proste natočiť viaceré veci. A hlavne aj z tejto hry. Nech máte z toho aspoň nejaký ten. Nech aspoň akože mám na kanáli nejakú menšiu sériu. Lebo chcel som dlhodobo natočiť menej sériu. Napadlo ma, že možno aj z Minecraftu Pocket Edition. Keď ešte nemôžem moc natáčať na PC, pretože popravde žiadny nemám, má notebook. Ktorý, povedzme si na rovinu, není na toto úplne stavaný. A preto neviem, tie videá radšej editujem skôr, než ak by som mal na ňom niečo si natáčať, alebo také proste veci, chápeme sa. Tiež každé tretie video na mojom kanále, čož som zabudol spomenúť, tak by som chcel robiť také akoby informačné, alebo také čosi. Proste, že sa tam zviete akoby nejaké líky, alebo také proste veci. Teraz plánujeme vlastne akoby kopu veci, ako napríklad tí ľudia, ktorí sú ešte na Dimensions RP, tak sa tam prosím vás napojte. Ja viem, že to tam ešte zatiaľ není nič moc. A nie je tam proste ešte nič urobené, alebo tak. Ale ja sa to snažím nejako dokončiť. Aj skrz toho, že mám kopu práce. Momentálne tak tam pracujem na pár veciach, ako je... Vieš, čo som si všimnul, táto hra má úplne mega zlú grafiku, vole. Ale aj tak niektoré veci tu má urobené, napríklad, že keď prídete na toto, tak si to reálne trase. Čumte? Možno aj ten glitch. A tie zvuky sú trochu otrávne, akože, ale tie... to sa hýbe. What? Keďže sa to ešte hýbe tráva. Tráva sa hýbe. Tak kámo. Dajte mi minútu, z tohto si urobím screenshot.
Dá sa nejako nastaviť, že budem mať... Napíšem video. Ono sa to asi nedá nastaviť. Kamo. OK. Ja urobím niečo ako iné, ale toto je docela epic. Takže vidíme celý náš ostrov, čo je cool. OK, to je cool. To je cool. To musím uznať, že je cool. Môžeme si aj zapávať tu. Kamo, jazírko je... Kamo, čo? Ja tu môžem chytať? Neutre. Aha, už asi chápem, prečo to môžem chytať. Jedno XPčko. It looks like the one I threw away yesterday. Super. Je super, že sa tu dá chytiť bordel. To som fakt nadšený. OK, ale už to tu fakt predĺžujem a mimochodom sú nejaké divné diery. A hrozne také zvláštne. OK, no dobré. Už tu okecávam, takže pravdepodobne video už uvidíte dneska, ale ja som ho dnes robil akurát útorok večer, kde som ho tak trošku editoval večer a asi ho uvidíte až kompletne ho uvidíte asi až v stredu alebo štvrtok, záleží kedy to doeditujem. Na Instagram som dával, že už dnes to video vyjde, ale bohužiaľ tak trošku som mal plány a také veci, ktoré som nestíhal. A tak. Počkaj, dneska je vlastne útorok alebo streda, alebo včera bol útorok. Dneska už je streda. Kámo, dneska už je streda, aha. No takže asi skôr štvrtok alebo v piatok ho uvidíte to video. Ja sa pokúsim aspoň každý týždeň natočiť jedno video. Či už z tohto alebo z niečoho iného. Dajte vedieť, akú mobilnú hru by ste chceli, lebo zatiaľ môžem len na mobil, alebo či nechcete aj iný content. A či nechcete aj iný content, napríklad neviem, na Instagrame scrollovať nejde. Alebo proste nejaké úplne random veci, akože hociaké blbosti proste, keď tak môžete aj na Discord sa pripojiť. Uvidíte sa mi to teraz to oznámenie bude ohľadom toho, pretože sme čosi chystali. A tak podobne. Takže také veci, tak tam vlastne môžete akoby naposielať napríklad memes, alebo také veci, alebo nejaké videá pre mňa, ktoré ja môžem potom hodiť do videa. Uvidím, ako to celé dopadne. Ja sám ešte akože už natáčam 36 minút. To je celkom dosť na to, že v podstate som to chcel mať ako krátke video a verte mi, že editovanie bude pain a tak a ešte robenie k tomuto vlastne aj miniatúry. Akože tá grafika je asi hrozná, hej. To uznávam, tá grafika je hrozná. Aj to môžeme chytať? Kamo, what? To mi nikto nepovedal. My môžeme okolo celého toho ostrova chytať? No tak predtým než ukončíme video, tak ja potrebujem toto súrne vyriešiť. Ančovi! Ančovička, kámo. Marina.
Jo, to je náš domov a tu môžeme tiež chytiť nejaké ryby. To je cool. To je mega cool. To je super, že toto pridali, akože nečakal som to. Môžeme chytať aj tu? Alebo to je tu zakázané. Kamo, na čo tu mám jazerko vôbec? Tak môžeme chytať tu. Tu máme dokonca loďku. Tu máme loďka. Dnes tu môžem voziť. To je cool. To je cool. A môžem sa vlastne takto dostať aj na ten ďalší ostrov bez toho, aby som plával s Bobom. Kam tu je nejaký ostrov? Kamo, ja tam vidím ešte aj ten obrys voľa toho, jak to editovali alebo také časy. No, nevadí. Sú to tvorcovia hry, nemôžu všetko robiť úplne dokonalo. Čo je toto? Wind turbine. Budeme asi robiť nejaké wind turbíny. To tak vyzerá, no nič, poďme doplávať spätky k lodi. A sa už rozlúčime, akože ešte príde to oznámenie. No tak moment, Vox, nemalo byť ešte nejaké dôležité oznámenie, kvôli ktorému si toto video zastavil? Áno, malo. A každý si už z vás hovorí, Vox, čo je tá vec tam v rohu samotnej miniatúry videa, ktorá tam dostala žiary a čaká na to, kým ho odhalíš. No, dámy a páni, je mi cťou vám odhaliť The Hub. The Hub je naše spoločné nové štúdio, v ktorom sa budeme venovať dubbingu, rôznym zaujímavým scénkam a tak podobne. Takže budeme radi, ak zavítate na náš Discord, ktorý necháme na mojom Instagrame a tak podobne. Dúfame, že tiež prídete na oficiálnu otváračku, alebo teda respektíve na oficiálny otvárací projekt. A teda budem rád, ak sa dostane kladným odozvám. A teraz späť ku videu. Stop. Môžeš pomôcť? Nemôžem, ok, chápem. A poďme sa s týmto nádherným výhľadom tak trošku rozlúčiť, pretože okrem oznámenia, tak už v celom videu momentálne nebudem a tým pádom dúfam, že ste si toto video užili, že budete ešte chcieť ďalšie takéto videá, možno aj hry. Jak vás táto séria nenadchne, alebo teda respektíve tento prvý diel, tak kľudne povedzte, čo by ste chceli. Ja keď tak robím sériu z niečo iného. Môžeme kľudne robiť aj sériu z toho, že proste mi pošlete na Discord nejaký svoj art alebo také veci aj tu budem dávať do videa. To je tiež dosť možné, že to proste začneme, akoby. To sa vlastne akoby vôbec nemusí nič stať, že proste zavolám celú Discord. Plánoval som hrať ešte Among na mobile. Ale však uvidíme, no nič. Takže ja sa tu s vami lúčim. A čus. Ok, asi nie ešte. On sa rozhodol, že ešte niekam ide. Ne, vole, ideš naspäť a ide sa rozlúčiť. Už sa musíme rozlúčiť, ok? Takže raz som vás všetkých tu videl. Teda, raz som vás zase natočil ďalšie video. Už natáčam cez 40 minút. Aj keď som hovoril iba, že chcem 30. No, ale čas je nespýtateľný, takže... On zakýval. Ok. Počkáme si, kým zakýva. A keď zakýva, tak sa s vami učím. Čus.